Dobrý deň. Chceli by sme vám predstaviť nový projekt, ktorý máme tu v provincii Alicante na Costa Blanca. Je to golfový rezort Font de Lob, ktorý je vzdialený od mesta Alicante, od pláži Alicante aj od letiska Alicante okolo 15-20 minút autom. Poďme sa na to pozrieť. Tak první vás zavedu na terasu. Můžete vidět nádherné výhledy na golf. No a hlavnou časťou každého domu je obývačka. Táto je o to väčšia, že má aj ten vonkajší balkón a tú terasu, takže na to netreba zabúdať. A potom tu máme kuchyňu, ktorá je menšia, ale je kompletne vybavená a to je vlastne všetko súčasťou toho bývania. Tak teďka bych vás ráda pozvala do prvního patra, kde se nachází další prostorný pokoj s vlastní koupelnou a vstupem na nádhernou slunnou terasu. Pojďte za mnou. Pavli, a koľko stojí takýto pekný rodinný dom? Tento dům se pořídit již o 645 000, ale máme tu i jiné možnosti. A tými inými možnosťami sú apartmány alebo radové rodinné domy, ktoré začínajú už v cenovke 280 000 eur. Proto pro více informací neváhejte nás kontaktovat. V části prvního podlaží máme dvě krásné ložnice, prostorné a dvě koupelny. Pojďme se na ně podívat. No a ešte by som vám chcel ukázať suterén. Je to niečo, kde si viem predstaviť, že by sa celá rodina vedela realizovať. Vedel by som sa vám predstaviť nejaké domáce kino, biliard, šípky alebo čokoľvek iné, pretože ten spodok má skoro 100 m2. Však poďme pozrieť.